Čítal som si ešte čet, sviečku som zhasol, jasne, že som zhasol. Ste zlatý, kurovi, ste neuveriteľný, ja som sa tak začal smiať, keď ste mi napísali, že sviečka, to je piči. Som sa tak začal smiať, viete, čo je horšie, že tu nemám peniaze. A mám tu len kartu. No piče skurvené, ja tu mám len kartu. Mám tu len kartu. A keď uhádne, nemôžem mu dať tringelt tomu človeku. Kurva, tu mám hotovosť, nie je zle. Pôjdem niekam vybrať. Dobre, ideme, čet, ideme. Dobre? Takto idem, aby ste vedeli, takto idem šoférovať. To bude super. Zasínam tu, vám dám prednú kameru. Vám dám prednú kameru. A musím ísť. Kurva, toto v tomto sa otáčať, tak to bude v piči čet. To bude originál piči. V tomto šoférovať. Jak mňa by zastavili policajti v tomto, to by bola veľká podívaná. To by bola veľká podívaná, boys. Poďme po diaľnici, dobre? Poďme po diaľnici, nech to stihneme. Trošku tomu priebem. Tak, to stíhame. Po diaľnici tomu trošku jebnem a to bude pohodička. O 40 sme tam. Možno aj skôr. Musím dávať pozor, pretože mám obmedzený výhľad v tomto. Vieš? Ha. V tomto mám celkom obmedzený výhľad. A dnes som zistil, že nemám vodu v osterkovačoch, takže mám zajebané sklo, sorry boys, za to. Dúfam, že vidíte fajn, ale mám zajebané okno a nemám vodu v osterkovačoch, musím si kúpiť. Takže, banánový shake si vypýtam, či nemajú. OK, banánový shake a normálne nejaké jedlo. A hlavne musím sa spýtať, že či uhádne, čo som len, že napíšuje to, že ja tu mám len kartu, ja tu mám hotovosť, kurva. To je na píču, boys. Ja potom nemám ako oceniť toho človeka. Mám tu nejaké 2 eurá drobné pičoviny, to je zbytočnosť, vieš. Kurva, tam. Neviem, kde tam je bankomat. Neviem, kde je bankomat, niečo stihnem, ale čak niečo poriešime. Hello, YouTube. Chalani, prepáčte, nemôžem teraz moc... Ty kokot srnka, videli ste ju tam, tú kurvu? Ja teraz nemôžem moc čítať chat, ja si musím dávať pozor na cestu. Takže sa nehnevajte, chalani, Nemôžem teraz moc čítať chat. Lebo by som nedával pozor na cestu a nechcem najebať. Chcem vám ukázať mekáč a opäť zasa, aby sme sa zasmiali, okej? Okay? Nemôžem teraz moc kúkať. Videli ste tam tú srnku do piče, to je taká priebaná cesta, že tu je... A mne sa huba aj tak nezavere chat. Ja budem rozprávať aj tak, však mňa sa nemusíte ani nič pýtať. Ja viete, že mne ide huba ako priebaná. Že ja nebudem ticho ani sekundu. Takže pohodka. Nebudete sa nudiť ani pozrieť, nebudem sa nič. Tu je taká priebaná cesta, že tu je miliarda zverí a nechcel by som fakt žiadnu zver priebať. Radšej už by som to najebal do strmu, keby som už musel a nechcel by som zajebať nejaké zviera. To mi bolo ľúto ako kokot. Aj keď už som raz srnku prešiel, ale tá kurva to prežila. Je o tom príbeh, videli ste to, dúfam, na YouTube. Raz som priebal srnku s maminým autom a tá kurva to prežila, ale na ňu som mal fakt nervy. To bolo to kurva zlé obdobie. To je jaký mesiac, jebeti? Vidíte ho dobre či nie? Do piče, asi ho nebudete vidieť, lebo tento telefón je horálka vyjebaná, ale nevadí. A idem po svojej cesty. Pohodička, táto cesta je fresh, tu nikto nechodí. Vidíte ten mesiac? To, tam, ale nejako naživo je peknejší, cez ten telefón, to je horálka vyjebaná, to asi nenatáča nejak extra dobre. Za chvíľku sme na diaľnici, chalani, pohodička, za 4 minútky sme to dali na diaľnicu, Tuto neviem vôbec, kto má prednosť, vôbec, asi ja, dobre, nikto nejde, fresh. Let's go, tuto tomu trochu priebeme, aby sme to stihli. Dúfam, že ma nezastavia policajti, ty koko, za rýchlosť. Viete si predstaviť, keď ma teraz zastavili policajti, že som išiel, ja neviem, 160 na diaľnici a pozrel by sa na mňa a ja takto na neho, že dobrý večer, pán policajt, ja sa prosím pekne ponáhlam do McDonaldu, jebeti, jak by sa na mňa kúkal, isto by mi dal nejaké testy na drogy, aj by mi nedal fúkať. Čo ti jebe? Však to by bolo v lese ako kokot. Musím na to dávať pozor, ma nikto nezastavil, 70-ka. Ale nie, prosím, prečo, hej. Hej, why, man? Že dobrý večer, pán policajt, ja som banán a podávam sa do McDonaldu, lebo som hladný. Čo ti jebe? To neviem, či by mi uveril toto chalan. Neviem, či by toto zozerali policajti. Bolo by to nepríjemné. Nič také nechceme, takže budeme si dávať pozor. Budeme si kurva dávať pozor. Toto už zatáčame. A musím si kúpiť ten držiak na ten telefón, aby som to tu mohol mať nejako postavené, lebo ma už vyjebe z toho, že to furt držím. A furt si hovorím, že si to objednám na YouTube, či na YouTube, koľko, na YouTube si budem objednávať, veď jasné. Že si objednám niečo, že ten držiak si objednám na internete, niekde, vieš, z AliExpressu alebo odkiaľ do piče. Furt si to hovorím a kokot z toho. No proste kokot z toho. Musím si to objednať. Dobre, trošku tomu asi priebeme. No. Tá, koľko pôjdeme, 150 by stačilo, nie, za 150, keď pôjdeme 150, tak tam dojdeme za chvíľku. Tam budeme za chvíľičku.
budeme za chvíľinečku. No ale 150 sme chceli ísť do pičača, chceli sme ísť 150. Chceli sme ísť 150 a nie 180. No faku, shitty. Nevadí, no tak trošku, oné. Trošku to preblafneme. Ani 200 sme nechceli ísť do piče skurvenej. Na. Asi by som mal šoferovať s dvomi rukami, čeče. 220, asi by som mal šoferovať s dvomi rukami. Neviem, ako vy, ale ja si to budem šoferovať s dvomi rukami. Radšej. Som takýto šlo, som tam za 5 minút. Nie, tuto merávajú. Tuto, viem, že tuto je úsek, kde nemerávajú. Vieš, tu sa nemajú kde tí policajti postaviť s tým autom. Ale viem, že tuto jedine nejaká kobra za mnou je nič, predo mnou je nič, takže pohoda. Ale tuto už sú miesta, kde stávajú, často merávajú. Viem, lebo po tejto diaľnici chodím často. Takže tuto už pôjde pomaly, chalani. Tuto už pôjde normálne podľa predpisov. Mačo je restov, brat. Sme bratia, ale nie pokrvní, šéfo. Mám ešte normálneho brata, pokrvného, ktorého porodila moja mama. A Rez je proste môj najlepší top kamarát a vlastne brat. My sme jak bratia. Takže pohodička. teraz aj niečo stíham čítať, teraz idem pomaly čet. Idem teraz v pohode, lebo je predo mnou nejaká tatrovečka príjemná, vieš. A tuto to prerábajú za tú diaľnicu, tak teraz môžem aj niečo čítať. Teraz to stihnem. Idem do Mekáču a idem si vypýtať milkshake. Banánový milkshake, pretože som v kostýme banánu. Som v kostýme banánu, chalani. Tuto stále prerábajú tú diaľnicu, to neviem. Možno tak 2034 to bude. Už to asi rok robia, je to super. No dobré, rok nie, ale dlho, proste dlho. Na to, že aký je to kúsok, tak to robia dlho. Dobrá diaľnica, že? Naskakujem, ja keby som bol tankom, keby som išiel cez hory. Cez les normálne. Dobrá diaľnica, super. Dobre, trochu tomu. Nie, kamarát, teraz nezatáčaj, čo ti to jeblo, či čo? Však idem ja, uhni. Idem do McDonaldu, nevidíš? 2632 ľudí. On nevidí, že mám v aute 2632 ľudí, vieš. On si myslí, že ja idem sám, ale však čet, nás je plné auto. Ha. Že tretíkrát normálne do 10 dní jem ten mekáč, ale inak to mám tak raz za pol roka. A teraz normálne, tretíkrát do 10 dní, to už stačí. To už sme asi nasytili telo dosť pičovinou, tak stačí. Od zajtra žerem šaláty, čet, toto nemôžeme takto robiť. Aj keď mám ťažké tréningy s restom, ale do piče. To najnezdravšie jedlo je najchutnejšie do piče. Prečo to tak je, čet? Prečo? Viete si predstaviť, čet, že by rastli svaly z marlenky? Čo ti jebe? Alebo vieš, marlenkine guličky, alebo z pudingu, vieš? Že by boli najlepšie veci na výživu svalov, takéto pičoviny. Snickers. Kúpiš si Snickers a je pol kila svalu normálne. Čo ti jebe? To by bolo čo? Viete si to predstaviť? Kúpiš si Kinder Bueno normálne one. Triceps, ty kokot, jak Schwarzenberg by si mal. Čo ti jebe, to je veľa krása. Chcel by som žiť raz v takej krajine. Čiže kde by svaly rastli z takýchto vecí, ako je marlenka a tak, vieš. Nevadí. Čiže myslíte, že sa toho dožijeme niekedy? Myslím si, že nie. Možno niektorí. Ja a neviem. 3000 ľudí, to je neuveriteľné, čet. Nie, ja nevidím 3000, ja vidím 2999. Čet, neklamte ma. Je tu 2999, boys, vítaj. 3003, kurva! Hej! 3003, okej, okay, čet. Vítajte na toto streame. Cením si každú jednostičku tu. Proste takto tam prídem, jak taká ona, jak taká... Dobrý! Nejaký ten milkshake banánový by som si poprosil. A uhádnite, čo som. Čo ti jebe, isto povie, že kokot. Ja by som asi povedal, keby takto za mňou človek príde, že uhádni, čo som, by som povedal, že kokot. Ja by som povedal asi, že kokot. Neviem ako vy, ale ja by som to asi povedal, boys. Neviem, uvidíme. Uvidíme, jak zareaguje niekto. Musím vám otočiť tú webku. Isto zareaguje a poviem, že som kokot. Ale nevadí, ja to zoberiem zo srandy, ako vždy. Každú takúto vec začnem sa smiať. Pikachu. Že Pikachu odpadne. Ešte jeden taký malý donate. To asi, kurva, zvládneme. Hellboy s kondomom na hlave a vlastne Hellboy navlečený v kondome. Super. Koľko je tu, kurva, aut? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, fuck. Nevadí, čet. Vydržíme. 7 aut. Počúvaj, ja nevidím na ľavé oku, keď sa pozriem doľava, tak mi to zvadí proste. Vieš? Nevidím cez to. Jednooký šofér, kokot. No. Jednooký šofér. Tu je koľko ľudí, ty kokot? Tu je koľko, kurva, ľudí? Tam bolo miliarda ľudí na lavičke, tam sedeli. Čo ti jebe? Čo si, koko, tam asi nejdem. Tam isto nejdem. Dobre, za chvíľu si pýtam.
Takto zasvietím, nech ma vidíte. Zasvietím a vidíte, čo ti jebe tu. Takto si mám ísť niečo vypýtať. Chalani, to fakt. To takto si mám niečo vypýtať. Takto. To je legálne, chat. Fuck. Fuck. Aha, vieš, som zatáčal a takto som to mal, ty koko. Nevidím na to oko. Nevidím cez to oko. Dobrý. Takže nič. Dobrý, prosím vás, máte nejaký milkshake banánový? Maťo, máme. Ty máš banánový milkshake, bro? Nemám. Mne je navracanie a ja, kde ho mám zohnať? Počúvaj, nevidím tam ani koko. Prosím, že u nás nemáš, iba v Tesku, ale to je iba do 10. To je shit. Počúvaj, bro, tak mi daj prosím ťa ten Maestro Classic. Ako menu? No, čo to znamená ako menu? No však, nápoja, hranolky. Nie, hranolky nechcem. Daj mi prosím ťa len ten Maestro Classic. 20 nuggetiek. Uha. Čo? A zješ to? No toto tlsté teličko potrebuje nejakú energiu, vieš. Rozmýšľam, čo je to všetko. Ale hej, to je všetko, bro. To je všetko, ďakujem. Dobre, tak bude to 12.30. Škoda, že nemáte ten oný, ten banánový milkshake. Ten by som si dal. Takže kvôli tomu kostýmu? Ty ma vidíš? Nie. Chvála. Ja som si pýtol. Chvála Bohu. No, posledné okno. Posledné okno, jasné, dík, bro. Díkes. Čavec. Počúvaj, 4600 ľudí? Čet, to odkiaľ sa prosím vás nabralo 4600 ľudí, what the f***. Boys, vítajte na tomto streame, nebojte sa, ani vykradnúť pánku, ani nič také, len mám proste kostým banána. Dobre, fúka mi tu, zavriem. Mám kostým banána proste, čet, mám kostým banána a išiel som do Mekáču. Vítajte na tomto streame, to je neuveriteľné. Je predo mnou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 aut. Je predo mnou 6 aut. Dobre, aspoň sa môžem venovať vám. Choď dnu, sa nedá ísť, kámo. Dnu, vo vnútri je to otvorené do 11, vieš? Vo vnútri je to otvorené do 11 a toto je len do polnoci tento McDrive, vieš? Nejdem vykradnúť banku ani McDonald, nebojte sa. Toto mám čo na tej hlave, na tom vrchu? Čo to kurva? Aha. Choď dnu si sadnúť. Jak vám mám povedať, chalani, že dnu to nie je otvorené? Nie je to otvorené. Otvorený je McDonald len do 23.00 cez týždeň, vieš, v Trenčíne. Pozri si normálne otváracie hodiny, naozaj, neklamem ťa. Už sme tam volali, vieš, tak preto to viem. Citronové kondómy? No, vyzerá ma citronový kondóm, že? Prisám Bohu. Čiže sú citronové kondómy? Nemal som nikdy citronový kondóm, mal som jahodovú príchuť. Ale neznášam trtkať s kondómom, ale to bolo skurvene dávno. Že máte zase McDonald, ty prasa, poslednýkrát. Sľubujem, že poslednýkrát. Sľubil som to chatu, že v tomto kostýme pôjdem do McDonaldu, vieš? Vypýtať si niečo do McDrive, tak som to splnil. Dobrý. Nazdar. Prosím vás, uhádnete, čo som, jaký kostým. No však banán. Mohli ste si zarobiť? Počkajte, keď ste uhádli, tak som povedal, že mám tam tringel, lenže ja mám kartu. Nie je z toho zle. Ja vám nemôžem... 30 to prosím. No však ale mne je z toho zle, že som ti zadal tringel, tak nemám tu hotovosť, vieš? Ja. Ty si to uhádol. Mám tu Viagru, nechceš Viagru? To bude akože tringel, nie? Čet, robí si srandu, nemám tu nič. Počúvaj, kámo, tuto ti tam takto zaplatím ti kartou. Nemáš napípanie? Nemám, bohužiaľ. Počkaj, musím tam nadrbať ten PIN kód. 1, 9, 9, 3. A vyvel, čo nevidel, bože. Nie, to nič, pohodička. Dobre, máme to. 0, 0, 0, 0, vieš, taký podnikateľský, aby som to nezabudol. Volá, čo to pípe? Chýba spracovania. Čo ty na to? Čo to kurva? Ešte raz, môžem? Neviem, či som tam naťukal dobrý PIN kód, vieš. Môžem ešte raz? Mám, dobre, či? Pozriem, čo mi povieš. Povedz, lebo nemám tu hotovosť, fuck. Nevedel som, že tu budem tak dlho. Rozprávať sa v tomto kostýme kondomovom, čo to je super. Ste fakt zlatý, že ste ma sem vyhnali. Tak môžeš. Ešte raz? Jasne. Takže teraz si ma normálne ojebalo 13? Nie. No už sa nemusím baviť, ale dobre, to máš ten tringel. Povedz mi, kedy tam môžem naťukať ten pin, lebo tam nič nevidím. Páči. Môžem. Snáď som to trafil. Lepšie? Jasné, keď okay. Tam bolí, tak není očko. To je super. Dobre, páči sa. Dík moc, ahoj, ahoj, čavec. No dobre, chat. Jednu vec sme zvládli. Fuck, nie, zle. Chat! Prosím, ušetrite ma, mami skurva takto na pumpu, chalani. Ušetrite ma toho, čet. Prosím. Nie.
Nechceli by ste si to rozmysleť? Nechceli by ste si to rozmysleť? Nie? Dobre, seda. Ja už viem presne, chat, teraz počúvajte, čo tam zajebem, dobre? V tej pumpe, ja tam prídem, že dobrý, prosím vás, nemáte banánové kondomy? Začne sa ujebávať ako kokot. Tak ty tak, tik tak, tik tak, no, to bude jeba. No dúfam, že si nebudem mysleť, že ho idem vykradnúť, ty kokota, že ma neodjebe, vieš? Si to predstavte, chat, že by som tam išiel, vieš, že by zabudol ten človek, že je Halloween a išiel by som tam a normálne on by si myslel, že ho idem vykradnúť a začal by po mne strieľať a odjebal by ma tam. Že by ma nezabil, ale proste teleportoval by ma do nemocnice, vieš? Teleportoval by ma do nemocnice. Normálne by ma jebol. Čo si, koho si to predstavte, vieš? Že by som vystúpil z auta normálne, aby som tam išiel po hodičke, že idem si niečo kúpiť a on by po mne začal strieľať normálne a teleportoval by ma do nemocnice tým nábojom. By ma jebol do ramena, boha, ja by som tam začal po ňom húkať jak kokot. Ja by som tam po ňom začal húkať jak kokot, že veď ja som chcel len kondomy. Ja by som tam po ňom začal zjapať, že nestrieľaj ty kokot, veď ja som neškodný. Dúfam, že na tej pumpe nebudú ľudia, lebo ma jebne. Jak takto vyjdem von, boha jeho, čet. To bude super, jak tam budú ľudia, teším sa, dúfam, že na tej pumpe nikto nebude. Počkajte, ale 23:56, lenže tie pumpy niektoré majú takú vec, že dovnútra už sa nedá ísť. Ja budem môcť rozprávať s ním len cez to okienko, vieš? Ja budem môcť s ním rozprávať len cez to okienko, to je na hovno. Teda neviem, či je to na tejto pumpe zrovna tak, nechodím tam tankovať, ale viem, že tu je pumpa, oni už niektoré pumpy majú od nejakého času už len cez to okienko, vieš, a nebude môcť ísť dovnútra. To je na hovno. Tu je zákaz, chat. Ale však ja to tady tuto tu šupnem. Tu je zákaz normálne, ale... Čo majú zatvorné, či čo? Počkaj, ideme sem. Takto vám dám webku, aby ste mi verili. Pochopujem, že tie kondomy budú mať. Dobrý. Zatvorené, chat. Váha. Dík, majte sa. Zatvorené, chat. Že... Nechápala, bola tam nejaká pani. A že zatvorené. Tam mala hneď sebu. A tu je inak zákaz, že tam... Nemám tam ísť, ale pohodička, no. Fuck. Zákaz, chat. Naaa. Ojebala nás. Zas nás ojebala, chat. Víče, jedna pumpa vyjebaná, normálne zatvorené. Čo si blázon? Čet, vítajte na toto streame, koho som nezdravil, cením, že ste tu. Strašne si cením, že ste tu, chalani, máte to u mňa. Fakt ste zlatý. Strašne zlatý. Žiadne auto, pozri. Čak zajtra je sviatok. To prečo žiadne auto, to čo znamená? Aha, tu som ešte nezažil túto cestu, aj bola takáto brázda. Musím tu ísť menej, lebo tu merávajú. Idem 70 kokot. Mačo, ako sa darí? Šéfom, mne sa darí nadpomery. Ja sa vám úplne úžasne, pozri, aké číslo ľudí tu mám. To je neuveriteľné, čo ten chat pre mňa robí. Mám sa úžasne, kamoško. Takže užívam život, dúfam, že užívaš aj ty, chat. Vítajte na tom streame, koho som nezdravil. Cením si vás strašne moc, či ste follower, či nefollower. Vítajte na tom streame. Boys, vážim si vás naozaj. Jedno auto, ty kokos, to je halus. Som dneska za nevyhľadnuté embryo. Ide oproti mne auto. Čo si asi tak môže pomyslieť to auto? Keď ma takto videlo. Čo si asi môže pomyslieť, keď tu svietim? Mám na hlave nejakú žltú pičovinu, vieš? Mám na hlave žltú pičovinu a takto proste tu šoferujem a svietim tu. Čo si kurva o mne mohol myslieť? Že čo sa mi stalo? Ale však, ale vlastne už je Halloween, chat. Už nie je Halloween. Banán, jasne, som banán, kámo, som banán.